Ak môžem teda, začal by som tým cestovným ruchom. Dovolím si tvrdiť, že trošku tomu rozumiem. Ja viem teda, že to tu není nejako cenené, keď ľudia niečomu rozumejú, lebo dokonca to môže byť rizikové, ale predsa len v tých rokoch, čo sa v tom hýbem, trochu tomu rozumiem, či mám pocit, že môžem aj niečo k tomu povedať. A je dobré, že tu vlastne nemôžem byť trestaný, lebo za výroky v sále nemôžem byť trestaný, tak keby pani Remišová to počúvala, tak nemôžem mať krátený plat, že si robím, nedaj Bože, že reklamu, lebo ja vôbec nechcem robiť reklamu, ja chcem hovoriť o skúsenostiach, lebo dovolím si tvrdiť, že tomu trochu rozumiem. Ide svojím spôsobom z toho strach, lebo idú nám pomáhať. Viete, my sme sa tak dopracovali, že Ježiš zle je, idú nám pomáhať, čo z toho zase bude. A áno, naozaj to žiaľ už po všetkých tých skúsenostiach môže aj takto dopadnúť. My sme aj tu v meste vybudovali niečo, ani euro, fondy, ani eurí, pomoc, nič, žiadnu, od nikoho sme, chvála Pánu Bohu, nič nechceli, ani nechceme. Chceme mať len kľud a chceme robiť. Hej. A podarilo sa niečo vytvoriť. Ja nemôžem za to, že tam, keď niekto do Bratislavy príde, že tí ľudia prídu ku nám. Svojím spôsobom to je smutné, že nemajú kam inde ísť. Podľa mňa Bratislava má naviac, že by mohlo niečo prísť, ale nech sa to vytvorí niečo organicky, niečo prirodzené, niečo z normálnosti. A tu je obava, veľká obava, že aj týmto niečím sa niekto pozná s niekým a ten niekto s niekým povedia, že vytvoria niečo, čo teda bude úplne super, lebo však tomu rozumieme a čítal som recept na halušky na Google, čiže určite to budem vedieť robiť a vznikne možno niečo vznikne, nejaká prevádzka, bude sa to tak tváriť, nalejú sa do toho peniaze a ja nezávidím kľudne, ale viete, čo je na tom všetkom najhoršie? Že nepomôže, že poškodí. Lebo častokrát sa to tak stane, že keď niečo nevznikne organicky, prirodzene a zo skutočnosti, len umelo a kvôli peniazom a preto, že niekto niekoho poznal, tak to, čo vznikne, nemá trvanie, trvá iba dovtedy, kým sa neminú peniaze a efektom z toho je, že sa urobí zlé meno. Lebo skysne polievka, viete, že presolia sa rebra a na konci to je ešte horšie, ako sme chceli, zdeformuje sa aj trh. Ja som svojím spôsobom rád, že tu je pán Danko a ja si myslím, že si v niečom rozumieme a ak by sme chceli teda, že robiť veci, čo majú význam. Viete, že treba robiť veci, čo majú význam. Viete, čo má význam? Má význam si objednať reklamu na letisku vo Viedni. My sme si ju raz ako firma objednali na letisku v príletovej hale, bola drahá, strašne drahá bola, ale to bolo vlastne tak efektívne vynaložené prostriedky, že super. Hej? Ale my sme to nemohli si dovoliť dlhodobo, ale štát si to môže dovoliť. Čiže ak chcete urobiť niečo, čo má význam, tak odporúčam príletovú halu na viedenskom letisku. To má rádovo väčší význam, jak všetky kancelárie a neviem koľko ľudí v nich. Ak máme peniaze, tak ich dajme prosím na reklamu. Spomeniem, ja som to už aj fakticky spomínal toho Henryho Forda, že myslím, že by sme sa mohli učiť od ľudí, čo v živote niečo dokázali. Žiaľ nám tu vládnu ľudia, ktorí v živote nič nedokázali, ale dobre, tak ešte stále nám nikto nezakázal čítať a inšpirovať sa. Tak Henry Ford, myslím, že by stál za to, že zdvihneme oči od stola, že čo ten vlastne povedal. A povedal, on sa to v rôznych formách používa, ale plus minus povedal, že ak mám posledných $5, tak 3 dám do reklamy. A ja teda ma fascinuje, že skade berete tie zdroje, lebo my ich nevyrobíme. Táto ekonomika nemá na to, aby vyrobila to, čo sa tu nasľubovalo a ide na rozdávať. Takže je ten údiv vo mne neustály, že skade ešte viete, že máte nejaké zdroje. Ale dobre, keď ich už máte, tak ich prosím vás dajte aspoň do reklamy. Dajte ich naozaj do reklamy. Choďte po veľtrhoch, veľtrhy cestovného ruchu, na druhý koniec sveta, kľudne choďte do Ázie, to má význam. Obrovský význam má ísť do Číny. Čína sa rozcestuje, tam sa odhaduje, že 100 milióny ľudí, stredná vrstva sa tam vytvára, to všetko chce chodiť. Všetci chcú mať v pase, že boli v Európe, všetci chcú mať v pase, že boli vo Viedni a keď už boli vo Viedni, keď prídu do Bratislavy. Keby sme z tých 100-200 miliónov Číňanov, čo sem prídu, len možno 10% z toho dotiahli, tak sa nám bude sveta žiť, aj bude z čoho rozdávať. Choďte tam, je to tam drahé na tých veľtrhoch, ale choďte tam to má význam. Má význam tam dať milých ľudí, ktorí to robia z presvedčenia. Má význam tam dať pána Franka, kým mu ešte zdravie slúži.
Hej, Saláš u Franka, neviem, ktorý poznáte, ktorý nie je starej ľubovni. To sú legendy, to sú ľudia, čo robia veci so srdcom. To nie sú takí, čo čítali na Google recept na halušky a teraz zistili, že idú teda podnikať gastronomii. Dajte pána Franka a jeho ľudí, jeho stav, dajte do tých stánkov, nech prezentujú to, čo tí ľudia, kde by prišli. To dáva zmysel, naozaj to dáva zmysel. Pri tej Ázii by som ešte možno zostal, bo ja som tam prežil roky a dlho sme tam zapasili s tým, že jak to prezentovať. Ja som strašne nevedel tým ľuďom povedať, že skade vlastne to som. Hej, a už nič nepomáhalo a nakoniec to vždy pomohlo Čekoslovakia. Hej, to ešte bolo. A áno, s tým sa budeme boriť dlhodobo a nie len v Číne, hej, to sa boríme s tým aj v Európe. Ale keby som ja mohol poradiť, tak ja som, vieš, že to aj skúšali, ale to bolo zamietnuté. Statusová záležitosť v Číne je mať Q7 alebo Cayenne alebo Range Rover. To je statusová vec. Každý bohatší Číňanin musí mať. Keď nemá, no znamená, nemá status. Ale oni nevedia, oni si stále myslia, že to robia Nemci. Pre nich je to statusová vec, že oni sa vozia v aute, ktoré robil Nemec. Hej? Ale oni nevedia, že to robíme na Slovensku. My sme vtedy ponúkali taký produkt a rozprávali sme sa o tom, že skúsme urobiť v tej Číne prezentáciu, že to sa robí u nás, že na Slovensku. Nemci to neschválili, lebo im to nevyhovuje tomu biznis modelu, ale nám to môže v tom našom prezentácii toho Slovenska, že kto sme, čo sme na nejakých tých veľtrhoch, tak povedzme, že to je krajina mlieka a medu, alebo nejakú variáciu na to, niečo, dajme nejaký slogán, ktorý je chytlavý, ale aj krajina, kde sa robia Q7 a Cayenne. Vám garantujem, že to bude mať obrovský úspech, lebo oni chcú vidieť tú krajinu. Keďže niečo na tom bude, keď tam robia tie Q7, Cayenne. Máme, viete, že Češi urobili priemysel na Kafkovi. Franz Kafka, proste ľudia idú do Prahy, lebo Praha, ale sú ľudia, ktorí idú do Prahy, lebo Kafka. Proste cieľenie, proste riadenie urobili, nedá sa to asi zmerať, že koľko, ale určite veľa. Hej. Aj my máme, Bratislava má príbeh Messerschmitta. Viete, my si pletieme, to nie je tá stíhačka, to je Xaver Messerschmitt, to je sochár, to je fantastický príbeh, ktorý, čo trošku zručnejší marketér, s trošku primeranými zdrojmi z toho urobí Kafku. Ale pre Bratislavu. Hej, že ľudia, ktorí by sa s tým dali. Čiže toto sú cesty, toto je spôsob, ako som povedal, že pritiahnuť nič nevymyslíme. Viete, nemajme ambíciu, že teraz tu nikto nič nevedel, oni tomu nerozumejú a my tomu rozumieme, lebo však sme chodili do Skalice na školu a my to tu všetkým ukážeme, ako sa robí cestovný ruch. Nič nevymyslíme. Treba dať len do reklamy. Na berlínske letisko. Netreba, aby ten nový minister išiel do Nemecka na nejakú návštevu. Prosím vás, to, že príde nejaký minister cestovného ruchu zo Slovenska, v Nemecku sa neodznie ani v nejakom školskom časopise na nejakej dedine. Ale stáť to bude toľko, koľko by stal stánok na Vianočných trhoch v Drážďanoch. Nejakej prezentácie Slovenska. Naozaj, ak chceme reálne pomôcť, skutočne pomôcť, tak poďme týmto smerom. Naozaj to nemá zmysel. Minister, a ja nikomu nezávidím, minister nemôže bývať po hosteloch. Už minister, keď niekam pôjde, musí bývať interkontinentáli, alebo neviem ako. No dobre, všetko niečo stojí. A sú naozaj toto, to je najefektívnejšie, to je to, čo teraz zrovna my potrebujeme. Nevieme naozaj si objednať radšej tú reklamu na tom letisku? Keby sa ma niekto pýtal, kľudne poviem na ktorom a že s akým efektom. Ja viem, že niektorí ideológovia vládnej koalície by možno do nejakej brožúrky, keby bolo na nich, dali, že poďte do krajiny, v ktorej ako jedinej nie sú registrované partnerstvá. Ja viem, že možno to sa niekomu javí ako vec schopná promócie a promovania. Keby ten úchvatný ťah neboli zastavili pána Kufu, tak mohlo sa prezentovať, že krajina, kde kráľom je Ježiš Kristus. Možno by sme ešte doplnili, že aj krajina, kde nevedia za 30 rokov postaviť jeden tunel. Nevymýšľajte, nešpekulujte. Urobte peknú fotku, urobte pekné video, podporte incomingové cestovné kancelárie, čo ten ľudia sem vozia. Podporte ich. Kľudne tu sa položím na zem a budem ticho, keď poviete, že mám byť ticho, budem ticho. To má zmysel. Pomôžte, viete čo pomôžte? Pomôžte policajtom mestským, štátnym, aby mali právomoci riešiť opilcov na námestiach.
To treba urobiť. Novelu zákona, priestupkového zákona, ktorá umožní riešiť jedným alebo druhým to, čo máme na námestiach veľkých miest v Bratislave, že proste to sa stalo miestom, ktoré okupujú ľudia, ktorí sa rozhodli žiť, ako žijú. Však to je v poriadku, nikto im to neberie, ale prečo my sa máme na to pozerať? Prečo pamätník SNP je najväčším verejným záchodom? Prečo pamätník SNP v Bratislave je vyčistený, vymalovaný, iba keď tam kladú vence na SNP? A celý rok sa s prepáčením ocikáva a ešte aj horšie, celý rok intenzívne smrad je tam ako v tomto. Policajti povedia, že nevedia s tým nič robiť. Ak chcete pomôcť cestovnému ruchu, novelizujte priestupkový zákon v tejto oblasti. Ste neverili, ale naozaj to môže pomôcť. Keď už sem tí ľudia prídu, tí turisti, tak vám garantujem, že sa má o nich kto postarať a urobia všetko, tí, čo to robia srdcom, urobia všetko preto, aby boli spokojní. Lebo to je ich záujme. To je ekonomika, to je trh. Nedáš teraz, nedostaneš potom. Čiže to už bude fungovať samé. Vašou úlohou je ich sem dotiahnuť. Ale nie tým, že budete mať ministra. Ale tým, že budete na výstavu do Lipska, tým, že pôjdete na výstavu do Londýna, tým, že pôjdete na výstavu do Ženšenu, tým, že pôjdete do Pekingu. Tam, vtedy to má význam. To má zmysel urobiť. Nejak teraz máme tú agentúru pre cestovný ruch. Ja ešte keď som bol predtým poslancom, som si to pozeral. Celá tá agentúra mala 10-ročný nájom za nejakú stupidnú budovu, neviem koľko, preplatené, neviem či 50% rozpočtu tej agentúry cestovného ruchu tvorilo nájomné. Ťuk. Áno, to sme my. Zvládlo to možno vydať nejakú knižku, poschovávali to po pivniciach, bo to nebolo komu dať, nikto to nechcel. A myslím, že vygenerovali zo seba tak stupidný slogán, že ktorý už určite nemôže byť, že malá veľká krajina. Viete, to je vlastne, tak sa prezentuje, že to je vlastne ten náš nejaký národný slogán, že malá veľká krajina. To je ani veľká, ani malá, ergo nijaká, no kto by tam šiel. Viete, že to je, ale ja viem, že ľahko je kritizovať. Ja nechcem byť v tej polohe, že len kritizuje a je len negatívny. Ja chcem byť aj pozitívny. Ja by som možno aj tomu veril, len žiaľ, tie skúsenosti sú veľmi, veľmi zlé. Ako to nakoniec dopadne? Že niečo sa vytvorí, spotrebuje to do seba strašne veľa peňazí, podporia sa somariny, pardon za výraz, nakoniec nebude nič a potom len skonštatujeme, že nedarí sa.